Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes sa budeme venovať jazyku Processing a ukážeme si tretiu metódu, ako vymeniť hodnoty dvoch premenných. A to však budeme potrebovať prácu s číslami v dvojkovej sústave. Zoznámime sa preto s bytovou operáciou XOR alebo logický súčet, ktorá prebieha nad týmito číslami v dvojkovej sústave. Najskôr teda, čo je to vlastne tá dvojková sústava. V dvojkovej sústave používame iba číslice 0 a 1. Porovnáme si to s desiatkovou sústavou, kde používame číslice 0 až 9. Tak vyberieme si nejaké číslo. Pomôže nám v tom hrdina zo série Teória veľkého tresku. Nové téma konverzace. Bezva. Jaké je nejlepší číslo? A správná odpověď je jen jedna. 5 318 008? Špatně. Nejlepší číslo je 73. Asi jste zvědaví, proč. A ne, nejsme. 73 je 21. prvočíslo. Obráceně 37 je 12. A to obráceně je 21, čili součin, držte si klobouky, sedmičky a trojky. He? He? Že jsem nelhal? Chápeme. 73 je Chuck Norris mezi čísly. Chuck je slabý odvar. V binárce je 73 palindrom. 1 0 0 1 0 0 1, pospátku pak 1 0 0 1 0 0 1, což je přesně totéž. Pospátku Chuck Norris je jen Siron Kač. Když na kalkulačce napíšeš 5 318 008 a otočíš ji, dostaneš boobies, anglicky prsa. Pamatuješ, jak se ptal, proč s námi holky nechtějí jíst? Jo, už chápu. Takže najlepšie číslo je teda 73. Chuck Norris medzi číslami. Tak tohoto Chuck Norrisa si označíme teda Chuck Norris. A je to číslo 73. Keď ho máme takto, v normálnej desiatkovej sústave, takže ide vlastne o číslo, ktoré môžeme zapísať nasledovne. 73, to je vlastne 7 krát 10 plus 3 krát 1. Už sme si povedali, že v dvojkovej sústave sa používajú iba číslice 0,1. Tak ako dostaneme z tohto čísla číslo dvojkovej sústave? Môžeme využiť nasledujúcu funkciu a hneď si dáme aj to premenené číslo vytlačiť. Tak na premenu čísla do dvojkovej sústavy používame túto funkciu. Vyskúšame si to. Ak chceme obmedziť počet zobrazených cifier, použijeme druhý parameter, osmičku. Čiže sa nám vlastne zobrazí 1 byt, pretože 8 bitov je 1 byt. 8 číslic 0 alebo 1 tvorí byte. No a
Môžeme to ešte znižiť, aby sme dostali ten palindrom, ktorý sa spomína vo filme. Palindrom znamená to, že keď to čítame spredu aj zozadu, máme to isté číslo. No a ako sme teda dostali toto číslo? Takže 73 si môžeme napísať teraz pomocou mocnín dvojky. Pri desiatkovej sústave sa používajú mocniny desiatky. Jednotka to je 10 na 0, potom 10 na prvú to je desiatka. Ďalšia, keď bolo väčšie číslo, by bola stovky a potom by boli tisícky a tak ďalej. Môžeme použiť aj to druhé číslo z filmu. To môžeme označiť číslo prsia. A to číslo bolo 535 318 008. No a keď si to zapíšeme pomocou rozvoja 5 318 008 sa rovná 5 krát milión plus 3 krát 100 tisíc plus 1 krát 10 tisíc plus 1 krát 10 tisíc plus 8 krát 1000 plus 0 krát 100 plus 0 krát 10 a plus 8 krát 1. Tie násobenia 0 som vynechal, pretože 0 krát hociaké číslo je výsledok 0. No a teraz si premeníme do dvojkovej sústavy aj tie naše prsia. Ešte si to upravíme, aby sme videli, čo nám to vlastne vytlačuje. A podobne vytlačíme aj ďalšie číslo. Plus premeníme to do dvojkovej sústavy, čo premeníme prsia. Zatiaľ neurčíme, koľko bytov. Najskôr to číslo zobrazíme. Tak. Číslo int sa zobrazuje ako 32 bitové číslo, takže nám stačí zobraziť 2, 4, 6, 8, 9. 32 minus 9 je 23. 23 bitové číslo.
Dobre. No a teraz si to ideme vysvetliť. Takže pri desiatkovej sústave sa používajú mocniny čísla 10. Pri dvojkovej sústave to budú mocniny čísla 2. 2 na 0 je 1, 2 na 1 je 2, 2 na 2 je 4, 2 na 3 je 8, 2 na 4 je 16, 2 na 5 je 32, 2 na 6 je 64. No to by nám malo stačiť, 64. Takže toto číslo môžeme napísať ako 1 krát 64. Zostalo nám ešte do 73 9. Takže plus ďalšiu mocninu 2, ktorá je blízko 9, to je 8. Takže 1 krát 8. Už nám zostalo len číslo 1, pretože 64 plus 8 je 72 a plus 1. Takže plus 1 krát 1. Teraz si to číslo napíšeme v dvojkovej sústave. Takže máme tam 1 krát 64, takže prvá cifra bude 1. Potom nasleduje 0 krát 32, takže 0, 0 krát 16, takže 0, 1 krát 8, 0 krát 4, 0 krát 2, 1 krát 1. A naozaj sme dostali ten palindrom. No, toto číslo už nebudem robiť. Bolo by to príliš veľa násobenia, ale postup by bol úplne rovnaký. Len by sme tu mali, keďže to máme 23 bytové číslo, tak prvé by bolo 2 na 22, čo by bolo krát 1, potom by bolo 0 krát 2 na 21, až by sme skončili pri 0 krát 1. Teraz sa pozrieme na bytovú operáciu exkluzívny súčet XOR. Výsledkom tejto operácie je jednotka iba v prípade nuly a jednotky a jednotky a nuly. To znamená pri rôznych vstupoch. Pri 1,1 je výsledok 0, aj pri 0,0 je výsledok 0. Ukážeme si to. Takže vytlačíme si výsledok bytovej operácie XOR pre 0. Značka tej bytovej operácie XOR je táto striežka. Takže 0 a 0 nám dá takýto výsledok. To je pevný text plus. No a dáme to do zátvorky. Celková zátvorka. Aby sme zabezpečili, že sa nám najskôr vykoná tá operácia XOR a až potom sa ten výsledok spojí s týmto textom. Takže 0, operant 0. Takže 0, 0 by nám malo dať výsledok 0. Tak je. A ešte pridáme ďalšie 3 možnosti. Takže môžeme dať 0, 1. 0, 1. Potom môžeme dať 1, 0. 1, 0. 1, 1. Vyskúšame. Zväčšíme si to, aby sme to všetko videli.
zaujíma nás momentálne len táto časť, takže je to tak, ako som hovoril. Jednotka je iba pri rôznych hodnotách, pri 0 a jednotke a pri jednotke a 0. Inak je výsledok 0. No a keď máme dve binárne čísla, tak táto operácia sa aplikuje na každú dvojicu bitov. Napríklad vyskúšame si binárny exkluzívny súčet medzi tým Chuck Norrisovým číslom a číslom, ktoré sme si označili ako prsia. Takže môžeme si to znova skopírovať a tento raz tam bude Chuck Norris a prsia. Chuck Norris prsia. Vyskúšame si to. Výsledok sa nám zobrazil v tvare čísla desiatkovej sústave. Dáme si to zobraziť v tvare čísla v dvojkovej sústave, v binárnej sústave. Takže použijeme funkciu už známu binary. Zátvorky by mali byť v poriadku. Vyskúšame si to. No a stačí nám 23 bitov. Tak tu malo by to byť to číslo tu. Tak, no a teraz si to overíme, že naozaj to tak je. Teraz môžeme toto zatiaľ si odkomentovať. Aby sme mali pri sebe len tie tri údaje, ktoré nás zaujímajú. Takže jednotka a nula. Najskôr idú spolu. XOR nám dáva 1, lebo sú to rôzne čísla, výsledok je 1. Potom ide 0, 0. 0, 0. Výsledok je 0, pretože sú to rovnaké čísla. 0. Ďalšia dvojica je 0, 0. Výsledok je 0, pretože sú to rovnaké čísla. Nasleduje jednotka, štvrtý bit od konca, štvrtý bit od konca. 1 a 1 sú rovnaké, tak vo výsledku je štvrtý bit 0. Ideme na piatý bit od konca. Tu máme 0, tu máme 1. Rôzne číslo, to znamená piatý bit je 1. A tak ďalej. Postup by mal byť už jasný. No a teraz ideme teda vymeniť hodnotu tých našich dvoch premenných CN, Chuck Norrisové číslo a hodnotu premennej prsia. Takže urobíme to nasledovne. Do premennej CN vložíme to, čo tam bolo a urobíme s tým exkluzívny súčet s hodnotou premennej prsia. Ďalší riadok nášho programu. Do premennej prsia vložíme to, čo tam bolo a urobíme exkluzívny súčet XOR operáciu s premennou CN. A posledný riadok programu
ktorý vymieňa obsah tých našich dvoch premenných, je nasledovný. Do premennej Chuck Norris vložíme to, čo tam bolo, operácia XOR s premennou prsia. No a nakoniec si dáme tie dve čísla vytlačiť. Môžeme si dať vytlačiť aj v dvojkovej sústave. Takže vytlačíme si premennú Chuck Norris a vytlačíme si obsah premennej prsia. Hodnota týchto dvoch premenných by mala byť vymenená. Takže toto už nepotrebujeme. Vyskúšame si to. Takže na začiatku je v premennej Chuck Norris ten náš palindrom. Na konci vidíme ten palindrom tu. Ešte to upravíme takto, pretože sa tie dve čísla teraz, pretože sa hodnota tých dvoch premenných teraz premenila, takže toto prvé bude 23 bitové a toto bude už len 7 bitové. Vyskúšame si to. Takže vidíme, že Chuck Norris je teraz vymenený s prsiami a prsia sú vymenené s Chuck Norrisom. No a ako to funguje? Tak opäť budeme musieť brať do úvahy, že hodnota tých premenných Chuck Norris CN a prsia sa v priebehu času mení. Pôvodnú hodnotu označíme ako starú hodnotu. Takže v premennej Chuck Norris teda bude stará hodnota Chuck Norrisa, to označíme CNS ako stará pôvodná hodnota. A tiež aj stará hodnota pre prsia, dáme S. Prechádzame na ďalší riadok, do premennej prsia dáme to, čo tam bolo. Prsia sa zatiaľ nemenili, takže je to vlastne stará hodnota. A urobíme logický súčet XOR s premennou Chuck Norris. Ten Chuck Norris sa už zmenil na riadku 12, takže Chuck Norris bude Chuck Norris starý. Posadíme tam za CN toto Chuck Norris starý a prsia staré. No a teraz, pretože tá operácia je komutatívna, asociatívna, môžeme tie premenné poprehadzovať a upraviť to. No a teraz je našou úlohou zistiť, čo bude výsledkom, keď použijeme operáciu XOR na tú istú premennú. Operáciu XOR budeme robiť na hodnote tej istej premennej. Takže čo bude výsledkom operácie prsia, XOR, prsia. Takže používame dvakrát tú istú hodnotu, takže toto isté číslo, XOR to isté číslo, takže 0 s 0 nám dá 0, 0 s 0 nám dá 0, 0 s 0 nám dá 0, jednotka s jednotkou nám dá 0.
jednotka s jednotkou nám dá 0 a tak ďalej, tak vidíme, že výsledkom budú samé 0, tak výsledkom bude 0. No a zase ďalšia otázka, takže môžeme si to ešte aj tak zapísať, takže to bude 0, označíme to 0, samé 0 a čo sa stane, keď použijeme 0, 0, XOR, Chuck Norrisové číslo. Alebo môžeme to zovšeobecniť, čo sa stane, keď použijeme operáciu XOR medzi 0 a ľubovoľným číslom. No, tak môžeme sa vyskúšať na tom Chuck Norrisovi. Takže máme toto číslo, XOR, samé nuly. Čo je výsledkom jednotky a nuly? Jednotka. To znamená, že jednotky sa nebudú meniť. Môžeme si to dať aj na konkrétnom príklade. Tak dáme si teda to Chuck Norrisové číslo. To máme 1, 0, 0, 1, 0, 0, 1. To je ten palindrom. Môžeme si to zväčšiť ešte viacej. No a operácia XOR so 7 nulami. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 3, 6, 7. To sa rovná. Takže 0 s jednotkou nám dáva 1. To znamená, jednotky zostanú tam, kde boli. Alebo začneme to od začiatku. Takže 1 a 0 nám dáva 1. 0 s 0 nám dáva 0. 0 s 0 nám dáva 0. Jednotka s 0 nám dáva 1. 0 s 0 nám dáva 0. 0 s 0 0. A nakoniec jednotka s 0 nám dáva 1. To znamená, hodnota tej prvej premennej sa nezmení. Takže môžeme tu písať, to sa rovná CNS. Staré Chuck Norrisové číslo budeme mať premennej presia po druhej operácii. Pretože, ako sme si aj tu dokázali, keď dáme dokopy ľubovoľné číslo s nulou, tak to pôvodné číslo sa nemení. Nula je neutrálny prvok. Nemení hodnotu druhého čísla. Takže ideme na posledný riadok. Tam máme CN. Chuck Norris. Nový sa rovná Chuck Norris. Chuck Norris sa už menil hneď v prvom riadku. Takže Chuck Norris sa rovná Chuck Norris starý. Operácia XOR a staré prsia. Týmto sme nahradili hodnotu tej prvej premennej a ešte tu máme tento koniec. XOR s hodnotou premennej prsia. Tá premenná prsia sa menila tu a teraz je v nej uložené, teraz je v nej uložená hodnota starého Chuck Norrisovho čísla CNS. Takže staré Chuck Norrisové číslo, to sa rovná. Môžeme to poradie poprehádzovať. Chuck Norrisové číslo, XOR, Chuck Norrisové číslo. To sme si už ukázali tu, že keď použijeme dvakrát tú istú premennú na operáciu XOR, tak výsledkom bude 0. Takže CNS
XOR CNS dám na nulu. A zostalo nám tam ešte... Zostali nám tam ešte staré prsia. Prsia staré. Tu sme si ukázali, čo sa stane, keď použijeme operáciu XOR medzi nulou a nejakou premennou. Takže výsledkom bude tá premenná. Nula je neutrálny prvok, takže výsledkom tejto operácie budú staré prsia. Zaujímavé spojenie. Výsledkom operácie sú staré prsia. Takže čo sa nakoniec stalo teda? Chuck Norrisovi budú staré prsia, premennej prsia bude starý Chuck Norris. Čím sa nám teda úspešne podarilo vymeniť hodnotu dvoch premenných. Ukážem vám ešte upravenú verziu nášho programu. Vymazal som všetky komentáre a tiež nepoužívam zobrazenie hodnot tých premenných v dvojkovej sústave. Všetko prebieha v desiatkovej sústave. Okrem samozrejme tých výpočtov, ktoré interne prebiehajú v dvojkovej sústave. Takže vyskúšame si to. A naozaj hodnota tých premenných Chuck Norris a prsia je vymenená. Na začiatku bolo v Chuck Norrisovi číslo 73, teraz je v ňom číslo 5 318 008, čo zodpovedá pôvodnej hodnote premennej prsia. A v premennej prsia je teraz pôvodná hodnota premennej Chuck Norris. Končím túto lekciu venovanú dvojkovej sústave, bitovej operácii XOR a vymene hodnot dvoch premenných bez použitia pomocnej premennej.